dnes nové videjko, ani som úprimne nemal nejakú moc extrémnu náladu natáčať, tak to nám, no, nádherne pre vás, aj pre mňa, ale bohužiaľ v tomto počasí sa mi náhodno natáča, kým som sa sem dotrepal, celý mokrý samozrejme. A prečo dnes žiadna nálada na videjko? Preto, lebo samozrejme aj sneží do toho, ale v prvom rade čakal som na autobus, jak všetci viete, tak sa menili arriva odkúpila všetky bratislavské. 2,5 hodiny som čakal na autobus, takže toto nejako dopadlo. Takže vôbec, ale absolútne, že teraz som došiel domov a vôbec som nemal náladu ísť natáčať. A dnes si otestujeme tieto 3 výmetnice. A prvá je takto Thunder Titanium. Cena tejto výmetnice 40 kusov, 12 eur. A malo by to byť nejaká obyčajná výmetnica. A ďalej tu máme takto výmetnicu PUF, na ktorú som dosť zvedavý. Za 3 kusy cena do euro 50. Ďalej tu máme Thunder Flower výmetnicu, ktorú som dnes odpaloval, a to je aj s nejakým efektom, takže uvidíme. A pokiaľ nemáš odber, tak sa prihlás, patríš medzi to percento, prihlás sa na odber, podporíš ma. No a chcem povedať, že nezabudni dať like, v akom počasí to natáčam, to ma najviac podporí a môžeme ísť na odpal. Aby som predom povedal môj názor, tak podľa mňa bude asi najlepšia výmetnica táto, ale pomeru ceny a kvality a kusov, to vám ešte ku koncu poviem, takže môžeme ísť na odpal. Tak môžeme začať touto prvou výmetnicou, čo je Thunder, Thunder Titanium, môžeme odpalovať. Mala by to byť asi tá obyčajná výmetnica. No, taká s takým titanovým efektom. Ďalej tu máme výmetnicu PUF, ktoré bohužiaľ nič neviem. No to bolo tiež také dosť slabšie. Poslednú výmetnicu tu máme Thunder Flower. Tak aby som to zhodnotil, tieto výmetnice, tak za mňa klasicky najlepšie táto Thunder. Pomeru ceny a kvality si myslím, že táto Thunder Titanium asi najlepšie. Ale mi teraz volá kamoš. Bože môj, čo to je, keď cez video natáčam. Takže táto najlepšia. Link na Pyrobox máš ako prvý odkaz do popisu videa. Ak sa ti videjko páčilo, budem rád, ak zanecháš like, prihlási sa na odber. A to ma najviac podporilo pozíciou, v akom počasí to natáčam. Myslím si, že nikto takto natáča video, keď takto sneží. Len pre vás to tu natáča, takže nezabudni like, odber a za mňa táto najlepšia pomeru ceny a kvality. Ja sa s vami lúčim, vidíme sa od ďalšieho videjka. Zase čus.